Dnes vám poviem o knihách s najväčším plot twistom. Niektoré knižky sú dobré a potom sú tu také, ktoré pri ich posledných stranách len stojíš a pozeráš do steny a premýšľaš, čo sa práve stalo. Prvá kniha je Good Girl's Guide to the Murder od Holly Jackson. Na začiatku to vyzerá ako obyčajný školský projekt o starej vražde. Hlavná postava Pip chce dokázať, že prípad nebol vyriešený správne. Čím viac pátra, tým viac zisťuje, že celé mesto klamalo. A záver? Ten úplne otočí tvoju dôveru ku každej jednej postave. Druhá kniha je The Silent Patient od Alex Michaelides. Slávna maliarka zastrelí svojho manžela a potom prestane hovoriť. Nikdy nevysvetlí prečo. Psychoterapeut sa rozhodne zistiť pravdu. Celá kniha ťa vedie jedným smerom. A potom príde koniec, ktorý všetko rozbije. Doslova všetko. Tretia kniha je We Were Liars od E. Lockhart. Bohatá rodina, leto na súkromnom ostrove. A hlavná postava, ktorá si nepamätá, čo sa stalo minulý rok. Celý čas sa snažíš pochopiť pravdu. A keď ju zistíš, pochopíš, prečo o tej knihe všetci hovoria. Tieto knihy nie sú len dobré, sú nebezpečné. Pretože keď ich začneš čítať, už ich nevieš odložiť. A ten koniec ťa bude prenasledovať ešte dlho. Tak čo, ktorá kniha podľa vás mala ten najlepší plot twist?